Takže teraz si ukážeme, ako nerejdovať v raste. Hola, presne tak, hola. A takto zomrete. Dneska sme tu s mojím chábrom, čo tu leží, zoberieme mu veci. A zahráme si Rust. Ale bude to na 10x servery. Ak chcete, tak si zahrajte na tomto serveri. Úplne to neodporúčam, lebo je to úplne zlý server, ale no. Neviem, či to je tá rozpadajúca bejska, alebo nie. Ale dneska máme v pláne niečo spraviť, že raidnúť aspoň zo pár bejsok, čož neviem, ale možno sa nám to podarí. A vyzerá, že to je nejaká taká bejska, čo sa rozbíja. Je tu tureta, ale nefunguje tá tureta, takže to je very nice. A respektive by som aj prebral tú bejsku, lenže on tu má tieto blbosti. Takže, no. A nemá tu nič proste, on tu mi nenechá nejaký loot, takže zober si. Ono, že tuto ešte hore. Podľa mňa, všetko, kde je zavreté, tak tam je nejaký loot, si myslím. Ale pekné to tu má, ja mám tiež tento skin, ale neviem, ako mám urobiť to, že jak je čierny, takže ak chcete, tak mi môžete poradiť v komentároch. Nejaký Rust hráči. Mám 100 hodín na tejto hre, takže snažím sa nejako prežiť, a nie že žiť na tejto hre. Ideme do tohto ferry terminál, takže tam môžem platiť kartou. Som nevedel, ale musím nájsť aj nejakú kartu. Ja by som aj našiel, lenže potrebujem surfur a vylútiť nejakého debila. Takže poďme do toho terminálu, zrecyklujeme, urobíme bejsku a porobíme nejaké veci. No lenže ono to je ďaleko. Hello my friend, hello! Máme typka, nič nemal, ale máme meso, môžeme sa najesť. Sme, jak sa to volá, domorodci, či jak sa to volá tie debiliny. Mesožravci, alebo čo to je. Mňa to nezaujíma, jak sa to volá, proste som taký debil a mám combat block 2 minúty, ale mňa to nezaujíma, lebo zabijem nejakého typka so mojou obľúbenou vecou. Oh, nice. Bodaj by tu bola nejaká zbraň, čož mala pravdepodobnosť, samozrejme. Tu vidím. Mám gate. Nice. Dobre. Mám tričko. Ja už som uvatý normálne. Mám peniaze. Dáme si bandáž a ideme. Takže mám plný inventár týchto sračiek, bodaj by tam bolo. No viem, že toto dáva veľa metalu, keď to zrecyklujeme, lenže ak to nebudú hrať, tak budeme mať šťastie asi. Zatiaľ máme šťastie. Potrebujeme high quality metal, všetko možné potrebujeme. Úplne rýchločko sa to recykluje, čož je fakt pekné. Ja som to nechcel vyhodiť, ja som to chcel predať, čo to je recyklovať. No 144 skrepov je nám úplne na nič asi. Military čestka o airdrop, to znamená, že nejaká MK alebo niečo tam bude. Že by niečo dobré. Rifle body, celkom fajn. Thompson. Je to veľmi dobrá zbraň, si myslím. Dobre, musíme zradiť našu vieru kanibalizmu. A musíme ísť touto inou cestou. A zobrať si zbranie. No už nevadí. Recyklujeme znova a zase. Nie. Uvedomil som si tento moment, že to vlastne budem chcieť na tú vec. Tu neviem, jak to volá, proste nejakú vec. Takže, je tu ranč. Ale ten nám je asi zbytočný, ak nechceme koňa. A ja nechcem koňa. Takže, ja chcem iba kone v aute. Takže dáme si toto. A ideme. Máme tu suseda, tohto. Budúceho teda. Asi si postavíme pre neho bejsku a vyriedím ho. Takže nejak takto asi spravíme. Bejsku to. Chcem vyskúšať jednu vec, či tu funguje tá vec, že cez TC sa to robí. Ja nemám drevo.
táto hra ma neprestane nikdy šikanovať. Nevadí. Tam je ďalší sused. No ale ten, no. Priznám sa, toto video už točím na 3-krát, lebo nikdy sa mi nedarilo, takže dúfam, že teraz sa mi podarí. A ten sused tam bol, takže moc sa mi to neľúbi. Ale nejde to. Nejde to, takže oficiálne nenávidím tento server. A neviem, čo mám robiť. Neviem, či si mám sem dať iba spacák a hľadať gears a veci, alebo čo mám robiť. Ale ja neviem. Zoberieme airdrop, či čo to je a ideme. Aha, ten sused vyzerá, že je reálne vyredený, takže poďme na ďalšiu suseda. Ale už to padne? No tak ja nemám pocit, že toto je iba smoke. Ale už to ani nemá farbu. Tak už zrazu má. Zrazu nemá. On sa na to bojí. Toto je asi naše lietadielko. Moje milované lietadlo. Konečne ide. Po 20 minútach, čo tu čakám. Konečne ešte, kým to dopadne. Milujem. Aha, už to pada. Už to pada. O 20 minút neskôr sa vám o zem. Pozerajte, ako štýlovo som dal túto vec. Reaper bench. No takže zrobíme si na nejaké náboje. Takže gunpowder budem potrebovať. A čo budem potrebovať? No nemám žiadne také niečo, takže urobíme si iba tieto veci. A možno, že pôjdem iba do nejakého fightu, lebo fakt toto video už točím, že je 15 minút a nič sa tu nedeje. Neverím, ono to skoro padlo, no aj 5 minút čakám na to, kým len dopadne táto vec. Poď, prosím, niečo dobré. Dobre, úprimne za toto stálo celkom, lebo sami vidíte, aký ľud je tu. Ale to čakanie bolo hrozné. Budeme normálne teraz vyskakovať od radosti, že mám 5 C4. Reálne. Zoberieme toto. Akože čakal som, že nejaké AKčko mi padne, niečo dobré. No nie, mne padne toto. A máme explosive bullets, takže to je super. Lenže nemám žiadnu rifle body a nič takéto blbosti nemám proste. Zoberiem sleeping bag, položím sem. Prasa, tu mi to prasa, či robí zvuky, či ako sa to hovorí. Tu je ten typek, ktorého by som chcel raidnúť, lenže. A tu som nádhernú zbraň. Krásnu normálne. Pecka fakt. Uznávam. A ideme hľadať rifle body, urobíme AKčko. Máme explosive bullets. A môžem ísť, viete kde. Ja nemôžem. Lebo s týmto by som niekoho nakrájal, fakt. Pizzu môžem s tým krájať. Áno, dobre. Save zóna, no. Save zóna. Máme koňa. Pekného. Čierno-biely. Tak to má byť. Rifle body, nikde SMG body. Všade rifle. Nie. Načo rifle body? Ja aj tam mám koňa zaparkovaného. Takže proste tie náboje sú nám asi k ničomu. Neviem, proste idem na toho typka a serem ho už. Nemám ani hapka, nemám jedlo, nemám nič, proste som už hladný. A ako nevyredím, tak život vlastne nemá zmysel. Takže urobím takú vandrácku bejsku. A poďme bomby. Zoberieme C4. Zoberieme toto. Fú. A ešte čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať toto asi na takéto veci, čo ja chcem robiť teraz. A vykraftíme si, jak sa to volá tá vec? Čo mi je treba? Metal pipe, ja som to vedel. Ja ani metal pipe mám trošku. Máme rocket launcher a teraz rakety, do neho budeme potrebovať rakety. Ideálne nie takéto, ale iné. Tie sú tieto, áno. 10 krát explozív, drbne. Low grade fuel, ktorý mám málo, ale nevadí, urobím ho. Neviem, či mi vyjde 10 krát, ale no 5 krát mi vyjde, takže môžem ísť do matky. Takže dobre, serem to. Urobíme možno, že nejaké šitné rakety, úplne 30 hápkové, či jak sa to hovorí. Tieto. Mám 4, tak mám 2, ani počítať neviem. Ja, je to 60 damage. Nie je to nič moc, ale no. To
Takže teraz si ukážeme, ako nerejdovať v raste. Zoberieme si takto C4, dúfam, že to nič nemá. Takto 3 C4, no to nebude asi stačiť, aj keď respektíve malo by, ale tu si pozrieme. Ty žebrak! Tak zdochni, no, to ma nezaujíma. Ja som chcel byť dobrý na teba, kamarát, a ty takto. To už by mala byť iba jedna C4, dáme tam pre tú jednu raketu. A malo by to byť dole. Holá! Presne tak, holá. A takto zomrete a týmto ukončujem video. Čaute.